tu na Slovensku vôbec a v Česku... V Česku možno, ale na Slovensku nemyslím si, že ho až tak vôbec, poznajú. Vôbec. Ale možno keby urobíš... Čiatá funguje jenom v tomto? V čom? No, v tomto. Je v tomto. Možno by sa ti hodila nejaká spolupráca s paštetou. Co je pašteta? Nevíš, si pašteta to, čo si nosíte do Chorvátska. Paštika? Jo. Aha, to si nenosíme. Dobre, tak ďakujem, aj keď ja mám radšej jedlo a šperky. Včera si vo mne dostala rúže. Jo, ja už rúže dostala. Ja? Ale ja, ďakujem veľmi, je to veľmi lichotivé. Ale snáď to tak skoro nebude. Wow. Maria. To bolo slovenské, že jo? To by Češka nenapsala. Proč? Češka by ti rozvratila rodinu, ani by sa ťa neptala. Práve. Slovenky sme vychované. Na to neumiem asi odpovedať. Asi nič také neexistuje. Teraz nič. Teraz nič, ale zajtra. Že v budúcnu taky ne. Kto vie, ako sa zajtra zobudí. Myslím, že moc ne. Ale chvíľu, hej. Tak tu minútu a púl. Je. No. Tak jsou situace a jsou asi aktivity, při kterých asi chvilku, jo. Ale jinak moc ne, tady v téhle soutěži ne. Ale zase, víte co, Balkánka, tak když se spustí hudba nebo čardáš, tak ta jede. Já tancujem, aj keď padne príbor. Už počujem něco v kuchyni, se tam. Na 8. Hele. No, co mám na to říct? Že nevyzerá na 8. Vypadá na 10. Presne. Mentálne má krásnych 11. Čo to hovoríte? Že... Oh. Dovolím si tvrdiť, že nie. Minimálne po psychickej stránke by bolo veľmi nedokonalé. To by bolo strašne nevyvážené. Počkaj zase, ako nevyvážené. No tak vypadalo by po tobie dobře. Ale aj po tebe. Po tebe by vyzeralo hneď. Ale fakt mentálne, ani po jednom z nás teda. To nechceš, to bychom mu nemohli udělat. Takový dítě bychom nemohli přivést na svět. Já vím, on mi to hovoril, tam, kde hra doktora, tak má tam aj sexuální scénky. Sexuální postelové scénky. Postelové scénky. Nesexuální. Sexuální mají iba... A jinak to není žádný porno seriál, je to normální seriál, jakoby v prime timeu pro rodiny s dětma. Jako večer u nás. Tak to poznáš, ne? Asi. A sú ale... alergie či vetry? Ne, vôbec. Asi. To vôbec.